učil delegovať vlastne tú prácu, ktorú som ja sám vykonával a ja sa venujem veciam, ktoré by som sa venovať mal. Ten biznis zháňať a nie ho aj robiť. Takže toto bolo pre mňa najviac a vzdať toho, aby tú zákazku vykonávali pracovníci, ktorí majú svoje systémy dané. Určite toto bolo pre mňa najväčší game changer. Takže znovu a skôr. Lebo by som mohol ten biznis zachrániť ešte skôr, jak som ho momentálne zachránil teraz. Takže ja som na tom pracoval dlho, aby som to zmenil. Nevedel som sám jak a toto mi to úplne že zmenilo. Úplne a odporúčam to každému jednému a neľutujem ani jeden ten hovor, lebo strašne mi to dalo. Zmenilo mi to myseľ, aj predstavu tej firme ako takej. Určite každý jeden, ktorý si nevie rady, potrebuje ísť ďalej, ak chce sa vzdať toho biznisu, nikdy sa netreba toho biznisu zdávať, len treba nájsť nejaký spôsob, jak to napraviť. A jeden zo spôsobov je osloviť teba.